Príjemný dobrý večer, dámy a páni. S baletom si to ešte vyriešime, to bolo strašné. Vážené dámy, vážení páni, sme radi, že ste prišli, v takom hojnom počte. Dovoľte, aby som vás privítal na dnešnom gala večere, ktorý sa bude zniesť v duchu veľkej estrády. My sme sa rozhodli, že po všetkých tých pokusoch o humor, po všetkom tom, čo tu odznelo na tomto pódiu, čo sa snažilo byť umením, humorom, kabaretom, teraz príde naozaj kabaret. Dnes večer vám predvedieme to najlepšie z kabaretného života. Uvidíte kúzelníkov, tancujúce slony, tam to už bolo. Uvidíte iluzionistu, uvidíte artistov, všetko, čo v správnom kabarete má byť. Dámy a páni, zabávajte sa, pretože dnes sa treba zabávať. Ja si myslím, že mladí ľudia sa chcú presadiť dnes. A vy tu uvidíte, mladí ľudia sa chcú presadiť v dnešnej dobe. Aj vy sa chcete určite presadiť. Nemohli by ste sa prosím nás presadiť trošičku, že by sme... Nie, dámy, vy by ste sa mohli, ja na vás nevidím síce, ale vidím, že tuto nesedíte dobre, keby ste sa presadili vy dve. Dobre, ďakujem. Ale mladí ľudia sa chcú dnes presadiť. Mám pocit, že tu by sa mali títo dvaja takto vymeniť cez rad. Presadiť. No, prosím vás, ako... No. Áno, určite, áno, ďakujem. Takže mladí ľudia sa naozaj chcú presadiť a my im dávame v tomto dnešnom kabarete možnosť. Pretože podľa nášho názoru je kabaret štýl, ktorý sa už dnes len tak nevidí. Je skoro na pokraji, povedzme to tak. Takže my sme sa rozhodli ho vytiahnuť, skrieciť, vytiahnuť z prachu. A dnes tu uvidíte mladých ľudí, ktorí majú talent. Napríklad by sme mohli hneď začať nejakými mladými, talentovanými ľuďmi. Prosím, mladú, talentovanú... Čo to je? Nech sa páči, dobrý deň, slečná. Ja to nie, to je pán. Ja nie to dielne. To je dielne už bola ráno. Toto je kabaret, prosím vás, nie dielňa, spehácia zablúdili. Preč, pódia všetci, preč. Nie, ja tu chcem kabaret, ja tu chcem niečo, čo nedokáže každý. Poďte, prosím vás, niekto. Áno, mladá, slečná, talentovaná, čo dokážete? Poďte k nám. A nič. Ale áno, dámy a páni, začína kabaret. Privítajte. Nehádzajú ženu, tá sa vám nepohadí. Máme tu mnohých mladých, talentovaných ľudí, ktorí dokážu rôzne nezvyčajné veci, napríklad... A tam si stále prešľapovať. Virbel, prosím, virbel. Dobrá. Trošku by sa to nedalo, akože mu rýchliť nejak na oči. Pardon. Úžasné, ale pozor, to nie je všetko. Ja som vedel, že to neviem robiť ten kabaret. No, dobré, nevedí, skúsme to ešte raz, prosím vás. Dobrá.